Ahojte, moje meno je Zoli a opäť vás vítam na novom videu na YouTube kanáli Nová reč New Speech, respektíve podcaste, keď nás počúvate cez Spotify. Téma dnešného nového videa, respektíve podcastu, bude, ako to už je zrejme, pyramída Diltsa, čiže pokračovanie tejto pyramídy, ktorú zhotovil Robert Brian Dilts, ako som to povedal aj na prvom videu. A ďalším tým stupňom v pyramíde je identita. Aké dôležité je mať identitu, aké dôležité je zmeniť svoju identitu, kým som, keď sa chcem odnaučiť zajakávať, nemať bloky reči a stať sa jednoducho novým človekom, ktorý nemá bloky reči, ktorý sa nezajakáva, ktorý je smelý, sebavedomý a istý v tom, čo hovorí a v tom, čo robí. Keď sme navštevovali špecialistov, pri ktorých sme nemali nejaké veľké výsledky, tak tam sme nejakým spôsobom veľmi svoju identitu nevedeli meniť. Hej? Boli sme u špecialistu, tam možno bolo niečo lepšie, potom prišla reálna situácia, reálny život a tam opäť prišlo zajakávanie, opäť prišlo zadrhnutie, opäť blok. Čiže tam sme sa nevedeli stať osobami, ktoré nemajú bloky reči, čiže sme sa nevedeli stať tou druhou identitou, tou identitou človeka, ktorá už nemá bloky reči, ktorá rozpráva voľne, slobodne, bez zajakávania, bez koktania. Ale keď začneme na sebe pracovať, keď začneme používať techniku novej reči, keď si začneme uvedomovať v začiatku naše telo prostredníctvom rôznych relaxácií, prostredníctvom uvoľnenia tela, prostredníctvom toho, že prežívame všetky situácie na novo, čiže oslovujeme ľudí na ulici, chodívame na verejné vystúpenia, neskôr možno do médií a dokazujeme si deň čo deň, že vieme voľne slobodne rozprávať s tým, že vieme dodržiavať očný kontakt a vieme bez blokov, bez zajakávania rozprávať, tak tým z dňa na deň, z týždňa na týždeň, z mesiaca na mesiac a potom samozrejme z roka na rok sa cítime istejší, sebavedomejší a samozrejme aj tá naša identita sa tým pádom mení na osobu, ktorá nemá bloky reči a nezajakáva sa. Toto je veľmi dôležité. Takže my svoju identitu vieme zmeniť v hociakom veku nášho života. Či máme 20 rokov, či máme 40 rokov, alebo 50 rokov, alebo aj 60 rokov. V Maďarsku som mal jedného kurzanta, ktorý mal 61 a patril určite medzi najstarších kurzantov New Speech, novej reči, novej mluvy, povedzte si to ako chcete, vôbec celosvetovo. A je na to patrične hrdý, že sa priznal, že má ten problém sám pred sebou a začal na sebe pracovať. Čiže tá identita toho človeka, identita takého človeka, ktorý sa bojí, ktorý sa ustrácha nových situácií, nevojde do nových situácií, lebo tam má stres, vie, že príde nejaká verbálna situácia, ktorá bude pre neho zlá. A nikdy sa taký človek nevzdá, stále sa môže zmeniť. Ja nevravím, že nie je aj nejaký iný spôsob alebo nejaký iný tréning, ktorý by takýmto ľuďom nepomohol, možno je. Ale so zajakávaním a s blokom reči viete si dať rady len pod tou podmienkou, keď budete usilovne na sebe pracovať, makať a dennodenne trénovať svoju reč, svoju verbálnu komunikáciu. A taká osoba, ktorá rozpráva novou rečou viac mesiacov, viac rokov, tak si nevie vynachváliť to, že rozpráva takto a to sa nedá vyrovnať absolútne žiadnemu pocitu, nejakému hnuteľnému, nehnuteľnému, ktoré človek môže v danom živote vlastniť. Jednoducho, to je pocit, ktorý sa nedá kúpiť a my s veľmi veľkou radosťou čítame denníky našich kurzantov, počúvame nahrávky našich kurzantov a samozrejme ich stále motivujeme, aby si taktiež svoje ciele a sny plnili. A viete, ako to je. Keď viete rozprávať, tak sa môžete uplatniť v hociakej sfére vášho života. Či už sa stanete nejakým trénerom, či už sa stanete politikom, doktorom,
obchodníkom, jednoducho v hocičom sa nájdete. Pretože až vtedy, keď máte tú vedomosť a máte otvorenú myseľ a otvorené vedomie toho, že viete všetko povedať v každej situácii, až vtedy naozaj zistíte, že čo vás reálne skutočne v tom živote naozaj baví. A vtedy na to prídete a vtedy to začnete robiť. Dúfam, že vám toto video niečo dalo. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste boli aj pri tomto videu. Ospravedlňujem sa vám za môj hlas. Som trošku nachladený, prechladnutý. Takže tak. A veľmi pekne vám ďakujem, že ste tu boli a budem sa na vás tešiť na najbližšom videu. Ahojte.